Ahoj, moje meno je Simona a vítam ťa pri dnešnom videu, ktoré som sa rozhodla venovať predstaveniu môjho online programu Aligned Soul. Ja už som pár dní dozadu dávala nejaké informácie na môj Instagram, ale práve mi prišlo niekoľko otázok od vás a tak som sa rozhodla, že bude pre mňa jednoduchšie natočiť takto pre vás video a na všetky tie otázky vám zodpovedať a myslím si, že mi to pôjde aj lepšie, než by som to mala písať do nejakého dlhého súvislého textu. A verím, že sa vám podarí možno aj zo mňa navnímať tú energiu, ktorú do tohto programu som dala a budem dávať a navnímate, či je to pre vás to pravé. Kto ma pozná bližšie, tak vie, že ja milujem plánovanie, organizovanie, všetky diáriky a všetky tieto veci s tým spojené. A práve vždy, keď je takýto prelom roku, tak úplne milujem vlastne nejak sa obzrieť za tým predchádzajúcim rokom, zhodnotiť, čo fungovalo, čo nefungovalo, čo sa mi podarilo splniť, čo sa mi nepodarilo splniť a možno aj navnímať nejaké vzorce, ktoré mi v tom bránili a ktoré už si nechcem brať ďalej do môjho budúceho roku. A zároveň s tým prichádza vlastne takáto možnosť nastavenia si zase nových cieľov, nových vízií, nových plánov a hlavne takej tej energie, ktorú chcem počas toho svojho roku mať v sebe a dávať do všetkého, na čom pracujem. Čo som sa však rozhodla robiť trošku inak, je, že tie moje ciele a to moje nastavenie sa už nesnažím plánovať zväčša z tej mužskej energie, ale práve skôr z tej ženskej. A teraz vôbec nehovorím, že mužská energia je zlá alebo niečo vôbec, práve že je veľmi dôležitá pri tom budovaní nášho života alebo alebo tej cesty za tými našimi cieľmi. Ale práve si myslím, že pokiaľ tie ciele alebo tie plány alebo celkové to nastavenie a tá naša energia bude vychádzať z nášho vnútra, z toho, čo chceme naozaj my samé a nie z toho, čo chce od nás spoločnosť alebo naše okolie, tak tá naša cesta si myslím, že bude o mnoho jednoduchšia a o mnoho prirodzenejšia pre nás a budeme po nej kráčať s väčšou ľahkosťou a radosťou. Aligned Soul je program, ktorý je jemný, ale aj napriek tomu ide do hĺbky. A ja nechcem úplne zachádzať akože až tak do detailov, pretože chcem, aby to bolo zároveň trošku také prekvapenie pre vás, aby ste si nemohli robiť žiadne očakávania a nejaké žiadne myšlienky, že tak čo by mi to mohlo asi priniesť, čo chcem, aby mi to prinieslo. Pointa bude tá, aby sme sa spojili same so sebou, aby sme sa napojili na seba, ale veľmi jemnou, takou trvalejšou cestou, pretože poviem teraz tému prvej lekcie. Prevediem ťa navnímaním tvojej skutočnej identity, tvojich vnútorných hodnôt a tvojho vnútorného sveta. Tak, čo naozaj v tebe je a čo naozaj cítiš a čo by si naozaj do toho svojho života chcela priniesť ty sama od seba. Práve táto práca bude základom ďalej pre to nastavovanie si cieľov do tvojho ďalšieho roku. Tento program vôbec nie je zameraný na nejaký biznis alebo prácu, pretože to sú prvé veci, si myslím, ktoré nás väčšinu napadnú, ak sa rozprávame o nejakých cieľoch alebo plánoch, ale všetky tie nástroje sa dajú aplikovať aj na vlastne nejaké osobné ciele, na vzťahy, proste na všetko, čo si dokážeš predstaviť. Tento program je za mňa takým pozvaním k sebe samej,
dovolením si stráviť nejaký čas sama so sebou a dovoliť si prijať sama seba, sama seba, takú ako naozaj si a ukotviť sa do toho pocitu, do tej energie počas nielen toho nasledujúceho roka, ale vlastne aj do budúcna, pretože keď už budeš v tej energii, keď už budeš s tou energiou, tak už ju nebudeš chcieť opustiť a viem, že sa v nej budeš cítiť skvelé a všetko pôjde lepšie, prirodzenejšie. Takže toto je asi také moje vyjadrenie k tomuto programu. A hovorím, nechcem zachádzať úplne do tých detailov, aké jednotlivé tie tematické lekcie nás čakajú, ale ešte by som ti asi povedala vlastne, čo všetko bude súčasťou toho kurzu. Vlastne budeme mať 3 online stretnutia, kde budeme mať teda každá tá jedna lekcia, ktorá nás bude čakať, bude tematická a bude to somatická yin yoga. A súčasťou vlastne tých jednotlivých lekcií, okrem teda tej somatickej yin yogy, bude taktiež meditácia, afirmácie, EFT tapping. A okrem toho bude pre teba ešte pripravené materiály na vedený journaling a taktiež na konci programu ti ešte príde nahrávka aktivácie, ktorá ti pomôže vlastne udržiavať tú svoju energiu, v ktorej chceš byť a ktorú si počas toho nášho online programu nastavila. A tá nahrávka ti už zostane, takže sa bude môcť stať takoutou kotvou, takým tým tvojim vrátením k sebe samej na každý deň. Taktiež budú k dispozícii vlastne aj záznamy z tých yin jogových lekcií, ak sa nebudeš môcť pripojiť, a budú dostupné potom po dobu 1 mesiaca. Tie online lekcie budú prebiehať v dátumoch 8.1., 15.1. a 22.1. A budeme začínať teda 18. a tá lekcia bude na 1 hodinu. Všetko bude prebiehať online, takže sa môžeš pripojiť do nášho online programu z pohodlia tvojho domova alebo z akéhokoľvek obľúbeného miesta, pretože si myslím, že cieľom tohto programu je, aby si sa dovolila ponoriť sama do seba a navnímala to, kto naozaj si. A preto tam si myslím, že je veľmi dôležité mať ten bezpečný priestor a praktikovať v ňom, pretože pre každého ten bezpečný priestor znamená niečo iné. Preto to si myslím, že je veľká výhoda, že tento program je online. Vytvoríš si sama svoj bezpečný priestor doma. Jediné, čo k tomu potrebuješ, je podložka alebo nejaký koberec. Ak máš bolster a bločky, tak ich určite využiješ. Ak nemáš, je to úplne v pohode. Bude stačiť niekoľko vankúšov a zapal si sviečky, daj si iba nejaké tlmené svetlo a pusti si nejakú jemnú hudbu do pozadia a už sa tiež iba na naše online stretnutie. Vždy vlastne jeden deň predtým dostaneš link na lekciu a taktiež materiály k journalingu. Ten journaling bude fungovať tak, že som to rozdelila, že na každý deň je ako keby jedna otázka. V ten deň, kedy máme jogu, v ten deň, kedy sa online stretneme, tak v ten deň nepíšeme nič. V ten deň iba zostávame s tou svojou energiou a snažíme sa ju navnímať. A vlastne potom je tam na ďalších 6 dní na každý jeden deň jedna otázka. Takže vlastne vždy budeš stále sa udržiavať v tom napojení sama na seba, v tej svojej skutočnej identite, ale veľmi hlbokým spôsobom. Sú tam skvelé otázky, ktoré mňa sprevádzajú na mojej ceste
už veľmi dlho a na ktoré nedám dopustiť, rovnako ako všetky vlastne tieto jednotlivé techniky, ktoré sa spolu naučíme, ktoré si spolu prejdeme na tých jednotlivých lekciách. Takže sú to veľmi jednoduché nástroje, veľmi jednoduché techniky, ktoré sa môžu stať aj súčasťou tvojej každodennej rutiny. A ako som už hovorila, veľmi pekne ťa vedia udržať v tej energii, ktorú si nastavíš. Čo som ešte nepovedala? Áno, a ešte vlastne druhý deň po tej online lekcii potom ti príde zasa odkaz na záznam z tej lekcie, ktorú sme mali a nejaké krátke zhrnutia, možno ešte nejakých pár potrebných materiálov, poznámok pre teba. Rozmýšľam, čo som ešte vynechala, ale s tým, že som skákala z jednej myšlienky na druhú, tak je to veľmi ťažké zistiť. Ale verím, že si navnímala z toho vlastne, čo som ti chcela odovzdať, o čom tento online program bude. A budem strašne rada, keď sa k nám pripojíš svojou energiou a budem rada, keď si nájdeš a dopraješ si takúto jemnejšiu cestu. Cena tohto programu je 950 korún alebo 40 eur a vlastne prihlasovací formulár dám nižšie pod video. Takže ak budeš mať záujem, tak budem veľmi rada a stačí, ak vyplníš tento formulár, môžeš zaplatiť bankovým prevodom a potom už ti príde odo mňa iba uvítací mail a so všetkými bližšími informáciami. Ďakujem, že si dopozerala toto video až do konca a verím, že to, že si zapla toto video, je možno aj nejaké znamenie. Je to možno niečo, čo ťa prirodzene volalo a to tvoje vnútro vycítilo, že možno niečo takéto potrebuje, takže rada ťa uvidím v našom online programe a tak, keby niečo, kľudne mi ešte napíš akúkoľvek otázku, kľudne aj tuto dole pod video, alebo daj vedieť, či už si v tomto programe. A ja už sa moc veľmi teším. Dneska je pondelok, takže za pár dní už začíname a vidíme sa teda 8. Ahoj!